Došiel pre výhru. Ja pokru, ja som si došiel pre tú výhru, čo som vyhral. Pre kurú výhru. No karta, chcem to hrať, som vyhral. Ty urážaš moju šlachtickú čest. To, Benziu. Čo? Počkaj, ešte to mám teraz useda. Viem, ako je pohľad. Ešte ja je nahluchlý. Čo? Slepý, nevidí, nepočuje, rad prehrá, ešte si aj nepamätá. Ešte aj škaredý. Ale dobre, dobre. Nebe, ženy, jaký to? Ticho, buď ticho, brat, tá vás to baví. Ale ja mám to všetko nespodvádzal. Jaký, však sme hrali len dvaja. Tak kde mi dáš mi hrať? Nevidám. Tak si doberem na silu to, čo mi patrí. No to som zvedavý. A ja? Fuj! Svoje! Hey!
Thank you.